slzami prejavený pocit žiaľu či bolesti, ktorý spomína pranostika pri Magdaléne? Katka? Plač. Plač je správna odpoveď. Je na nej vyobrazený kráľ Albert II. Jan? Monako. Nie je to tak. Julius, Tomáš. Tomáš? Belgicko. Belgicko je správna odpoveď. Ste veľmi sympatickí, veľmi kvalitní hráči. Riskuj dnes o 17.15 na Jojke.